tu ho už máme. Hlavnú postavu tohto príbehu, mladučký Slovák Tom Regas. Tento talentovaný iba 18-ročný wingback práve prestúpil zo Sandringtonu do Portsmouthu za 400 000 eur. Jedná sa o všestranného hráča, ktorý skvelo pracuje s oboma nohami, čo mu umožňuje hrať na oboch stranách obrany. Jeho kreativita, prehľad a chuť útočiť je veľkou výpomocou aj pre útočníkov, preto v akadémii často naskakoval aj na kraji zálohy, ale dokonca aj v útoku. Tréner John Mousinho v ňom videl obrovský potenciál. Síce hral iba 2 roky za mužov Sandringtonu, avšak o kvalite mladučkého Slováka a o rýchlej adaptácii v League One nepochybuje. Bavíme sa o spoľahlivom hráčovi, ktorý vždy dáva zo seba maximum, čo dokázal aj počas svojho pôsobenia v Sandringtone. V akadémii dosiahol veľa individuálnych úspechov, stal sa niekoľkokrát hráčom sezóny, pričom mal neraz na konte najviac asistencií v lige. Bol nielen lídrom, ale aj dušou Sandringtonu, takže nebolo prekvapujúce, keď ho v akadémii zvolili aj za kapitána. Zmluvu podpísal na 5 rokov a bude nosiť dres s číslom 27. Predtým už v Portsmouthe pôsobili traja Slováci, avšak ani jeden z nich nedosiahol výrazné úspechy. Bude práve Tom Regas ten, ktorý pomôže vrátiť Portsmouth medzi špičkovú elitu. A dôležitejšia otázka, dokáže naplniť svoj potenciál a stať sa tak najlepším hráčom sveta? To zistíme čoskoro. You would have noticed some fresh faces here. Today marks the first steps towards joining the first team. Now, it can be a long road. Make them feel welcomed, yeah? Nice. Alright, that's it. Viber ľudia, vítam vás pri ďalšej časti, teda u novej sérii. Ako ste už mohli vidieť z úvodu, máme tu kariéru hráča, niekoho iného ako mladúčkeho Slováka Tom Regasa. Pokúsime sa z neho spraviť najväčšiu hviezdu svetového futbalu, aby sa stal idolom každého dieťaťa. Poďme na to! Máme tu, že aký typ hráča chceme byť, no teda skôr aký typ osobnosti a my budeme srdcár. Nemusíme si to vysvetľovať, že prečo. Máme tu aj nejaké možnosti, čo si môžeme kúpiť, ale keďže nám ešte nedošla naša prvá výplata, tak zatiaľ sme chudobní a nic nemôžeme kúpiť. Aj moja cesta. Chceš na konci sezóny prestúpiť do iného klubu, vyber cieľový tým, poté udelej všechno proto, aby ten presun vyšiel. Ešte nechcem prestupovať, takže momentálne si nevyberem nikoho, ale určite je to zaujímavý. Určite je to zaujímavá možnosť, v predchádzajúcej FIFA toto nebolo, toto je v tom novinka, takže takto si môžeme vyžiadať rôzne prestupy hocikam inám, čo sa mi úplne veľmi páči. Takže toto je mladúčký Slovák Tom Regas, ktorý, ako už viete z úvodu, hrá pravého krídelného obrancu z toho dôvodu, lebo je aj defenzívny, je aj viac ofenzívny, ale hlavne rád tvorí hru a teda bude začínať ako pravý krídelný obranca. A tu si môžeme vybrať nejaké veci. Herný štýl. OK, takže budeme mať prihrávky do priestoru. Vzdušná nadvláda. Budeme dominovať vo vzduchu. Náš rating je teda 67, čo je podľa mňa úplne super. A neviem, či tuto sa troška popozerám, že čo to tu mám. Naša rýchlosť 73, čo je super. Dribbling 65 nie je úplne ideálne. Strela 47, obrana 64, prihrávky 59 a ale sme dosť silní, takže to je určite super. Osobnosť, moja kariéra, no, poďme sa pozrieť, akých máme spoluhráčov, to je vždy dôležité. Ale máme tu konkurenciu, pozor, Rafferty je o jeden rating vyšší ako my, ale máme potenciál, aby sme boli výnimoční. Celkovo, kto je najlepší hráč? Náš útočník, OK, potom pravý obranca, stoper, OK, dobre. Nemáme zase taký zlý tým na prvý pohľad, dalo by sa to nejak zvládnuť. Máme na čom stavať. OK, takže trénovať môžeme jedine tak,
že máme predtým nejaký zápas, čo je novinka tiež, lebo v starej kariére ste mohli trénovať vlastne počas celého týždňa. Ale poďme teda na ten tréning. No a s tým, že sme absolvovali tréning, tak tu máme aj 4 body. Dobre, dáme si to na zrýchlenie. Ideálne bol aj dribbling. 1-1. Takisto prihrávky. Ideálne by bola aj streľba, akože... Dobre, dáme si ešte dribbling. Takto. Dobre, hotovo. A zrazu sme 68, takže úplne ideálne. A poďme sa teda pozrieť na náš úplne prvý prípravný zápas. Nastupujeme ako pravý obranca, samozrejme ešte ako náhradník, keďže to je, keď sme len teraz prišli. Takže tuto nastupuje mladúčky Slovák Tom Regas do svojho prvého zápasu. A skúsime to, že zachytíme loptu. A už sme tu, musíme to ubrániť. To bol úplne ideálny začiatok. Jak sme prišli, hneď sme dostali gól. Krása. Dobre, zachytili sme loptu pekne. Dobre. Síce vystrelili, ale zabránili sme nejakej možno gólovke. Pekne! Opäť sme získali loptu. Dobre, poď nakrátko. Ideálne. Kúkaj tú prihrávku. Bum. Poď naspäť. Stred. Druhá strana. Teraz, tuto. A dávame prvý gól! Mladušký Tom Regas si vo svojom prvom zápase pripisuje svoj úplne prvý gól, dokonca lavačkou. Tak by to malo byť. Hop. Hop. No, však toto nie... No, stred. To bola asistencia! I čo to tam uvidel, mladučký Slovák? A Portsmouth sa dostáva do vedenia 3-1. Pekne! Bum! 4-1. Prvý zápas, aj keď bol iba prípravný, ale vyhrávame 4-1. Naozajstný, neuveriteľný debut zo strany mladučkého Tom Regasa. Práve toto bol dôvod, že si ho Portsmouth kúpil. Defenzívny, ofenzívny a tímový hráč. Toto oni potrebovali. A pozor, už sme sa dostali do základnej zostavy, takže trénerovi sme sa zapáčili. A tréner uznal, že by sme mohli byť dobrí, tak poďme ukázať, čo z nás je. Čo to bolo, sakra? No, ale tu je skvelá príležitosť. No, vystrel! Jejda! Máme loptu. Vidím. To nemalo ísť tam. Ale skúsime to, prečo ne? Jožiš! Brvno! No, ale pýtate si tú loptu, sakra. Mám, tak nemám. Vystrel. Dobre. So šťastím. Ale padlo to tam. Už len to udržať. Takže... Hop. Druhá strana.
Pekne. Nie sme takí dobrí, aby sme mohli ísť na rohové kopy. Čo to chytil ten brankár? Aj spolu s obrancom. Dobre, máme za sebou aj druhý zápas. Nebol taký záživný ako ten prvý. Ale aj tak si myslím, že sme odohrali celkom slušný zápas, takže poďme ďalej. No dobre. Druhá strana. Ďalšia asistencia. A Portsmouth sa dostala do vedenia. Síce to vyzeralo tak, že stratíme loptu, ale nakoniec sme ju vybolovali naspäť a dali ešte aj asistenciu. Pekne. Jak ju mám zapracovať na... Toto však som získal loptu. Utekaj. Dobre, je to tam. Bum! 2-0. Dobre, nevadí, že neprihral, dôležité je, že tam je ten gól. Nevládzame, to je ten problém. Behni. To bol môj gól, bohužiaľ, tam som nevládal a nevidel som sa už vrátiť. Čo to nedá ten náš útočník, bože! Ako opäť som to mohol mať, asi že som stláčal, aby som to odhlavičkoval, ale nejako nešiel na tú hlavičku, no ale nevadí, dôležité je, že sme opäť vyhrali ďalší zápas. Takže zatiaľ nám tie prípravné zápasy vychádzajú, aj si s tým tímom rozumieme. A vyzerá to na celkom nádejný káder. Konec srandy! Musím žiť, že tvé výkony v predsezóni príprave na mne udelali veľký dojem. Do příštího zápasu nastúpiš v základu. Teď už pôjde opravdu do tuhého. Čeká nás nová výzva. Doufám, že si na ní připravený. Teším sa, že spoločne dosiahneme veľký úspechu. Hodne štěstí. Zatím sa měj, tréner týmu Portsmouth. Takže poďme na náš úplne prvý ligový zápas. Naším prvým súperom je Bolton a tuto už máme Tom Regasa, ktorý sa chystá na svoj prvý zápas a bude musieť dosiahnuť hodnotenie 7,5. Nech neodídeme ako poražený tím. Tak, dajme toto, nech neodídeme ako poražený tím. Oj, sme sa dostali do tej šance. Joj, skúsili sme to. Poď, poď. Je to tam! Prvý gól! V prvom ligovom zápase pre mladúčkeho Slováka Tom Regasa. Nabehol si tam, počkal si, vystrelil. Dá sa povedať, že to aj pekne umiestnil. Vďaka nemu získal Portsmouth vedenie 1-0. Dokonca to bolo čisté.
To dvakrát sme zablokovali, aj ten brankár tak nešťastne utekal do tej brány, že... Joj, kokos. To bolo nacvičené. Druhá strana. Pekne. Dozadu. Stred, druhá ešte. O čo robíš? Čo to urobil ten hráč a prečo? Prečo sa otočil? Tak ale toto bola aká blbosť z jeho strany. Čo tam chcel vlastne robiť? Potope sa mohol rozhodnúť, ne, on to ešte prihral. Ježišmaria. Škoda, že sme nevyhrali náš prvý zápas. Nechápem, čo tam urobil ten náš spoluhráč, ale čo sa dá robiť? Na budúce tu opäť budeme mať ďalšie zápasy. Na dnes by to bolo všetko. A vidíme sa opäť na budúce, takže majte sa, čaute. To je všetko, priatelia. La di da di da di da di da.